Čaute, ja som Rajkid a to je moje prvé video na kanále Rajkid NZG. Točíme to už po druhé, lebo som to presne posral. A je tu so mnou Rocky! Čauko! A ideme teda hrať. Takže Lej. Sword throw. A ideme hrať Sword throw. Toto prvé. Sword. Nie, to je bol. Sword throw, motherfucker. Boha, vyššie dajte ruky. Vyššie ruky daj! On pak nešiel tu, je to... What the fuck? Dobre. Teraz rozbal, že ma ten výberko zabije. No ale ten meč za chvíľku zabije. Už sa stalo! Na tomto máme 3 pokusy. Jeden to máme. Každý ako. Áno, každý má 3 pokusy. Čiže už môžeme... Ale ja to potrebujem celé dať. Daň ho. Henta máš za sebou winner. Jak mu môžeš dať winner, keď ona má pred sebou tú tyčku? Alebo pička. Boha! No bet. Good save. Sa zabiješ. Boha, ja som také lama. Musíme dať iné, lebo to, dobre, ešte mám jeden pokus, ale na inom, dobre? Lebo toto... Zviedame sword Sword throw. throw. Sword throw pogo. Neony sú dobré. Neon levely. Potrebujem možno neon. Potom keď budete jemu vytrať levely, tak väčšinou mu dávate sword throw. Ale pogo čo? Toto je svoj. Aha, to je troll. Troll. A však, ale toto ani není. Ja len to nevidíš hore, že troll? A prečo ťa vytrolujú? Však áno, ale ako není to hento. Čo? Není to Sword throw. Ne, lebo to je trollenie. Ioscom. Toto sú dobré meče. To sú oné katany. Katana do hlavy. Si to zakúpal. Mám ten padol, nie? Ja si máš... Budem! Vyber. Boha, ja to nedám dozadu. Dáš. Takže. Tak ide roll. To je najväčší štýl. Dobre. Ideme na to. Dominik, Rocky to dá. Dobre. Môžeš choď. Neviem čo, počkej. Ja som tam, áno, tuto. Good save. No, ideme na to. Kukúr, taký double. Ale padá mat. Dobre, poď. Dobre. Jak si zabil? Čo? Však si vyhral! Čo, dobre? Dobre, ale čo to neukázalo? Neviem. Nevadí, vyhral som. Vyhrali sme. Teraz máme šidlo. Teraz ideme zase po jump. Takže ideme po GG Jumpers. To je každý mil. Čo to je? Miach. Musíme sa nejde hýbať. Ok. Tak. What the fuck? On sa robí úplne... Ježiši, máme! To sú jumpy, toto. Rocky hra, keby vás to zaujímalo teraz. Áno, ja mám. Very good. Čakaj, my mali hrubšie, že je ťažšie. Čo sa nám tu nepodarilo? Keď sa ti nezabuguje. Prečo tebe sa nezabuguje hlava, že mne v tej... Lebo ja to viem šoferovať. Šoferujem, ja šoferujem. Prečo skáču, keď ja nechcem, aby som skáčal? Pustíš to, ne? Takže sme späť a klikni na obrazovku. Ježiš, prečo mi to tak seká? A tak mi to tak až nevadí. Neseká.
Neseká ti to. Ale vidíš, že nič nestlačám, ale on to skače. Pozri sa. Normálne to ide. Dobre, ja už idem. Ja neviem. Čakaj, ale ja neviem, čo ti to... Vidíš? Ten sekal, skočí, vidíš? Vidíš? Ani sa to nemôže vypúkať. Nejaký blbe. Ja počkaj, s tým sa hýbe. Alebo to tak majiteľ urobil, chápeš? Ja si áno, dobre. Prepáč, majiteľ tohoto. Chápeš, on to tak asi na skôr urobil? Jo. Ja už chápem, lebo aby to... Hacker god. Roky to sa dá. Čakaj, ne, ja som sa otočiť. Toto stranu to je niečo lepšie. Ome, však ne. Tu jak hen tomu mám dať? Sa skús do toho odraziť. Aha. Tak tada! Hackeris! Motherfuckers! Dám iný, lebo tento je moc... Existuje moje meno a dáme si... Tak blbne tá obrazovka. My tam si kliknú na hento. Dobre? Dobre. Prečo? Žbafeli. Dobre, sme. A teraz ideme. A fakt to blbne, že mi neskače. Skače, ty si neklikol na túto obrazovku. Aha. Ježiš! Zabujem. Boha! Dva ešte krát. Čo robíš? Ne, to som nechcel. Hop. Musíme prísť. Čas ty vyber si s tým, nemen si... Tak dneska si vyber. OK. Yeah. Good. Better. Co tam je better? Čo? Niečo z better than good. Better than good. Ja som ešte nebol ani dobrý, ja už som najlepší. Worse than pro. Ty pro? Si pro? Nie si pro. To znamená si nejaký malý pro. Yes. Pro. Prečo neskačeš vysoko? Skoč vysoko. Ja ti verím, že poletím. YouTube pro. Prosím. Boha. Tak toto už bude ťažšie. Sehebové. Tak toto už dám iba... Takto? Yes. Happy of Master Wheels. Ja to! Ježiš! Teraz! Happy... To ako keby to sa ich nedalo. Ne, poď iný. Keď vyhráme už nejaký, tak a teraz poď. Čo ideme teraz? Čakám, ale ako iné. Dobre, teraz ideme už normálne. Daj ono challenge. Chalene. Také... Boha. Táto obrazovka sa... Prepačte. Chod dole, že to sa inak nedá ísť dole. Aha, tak. Idem ja. Čo si tam sa povedal? Jetboy, neviem, tak s tým. Čo s tým môžem? Jaký chalan? Ja som nejaký robot. Space, start, fly. Počkaj. Môžem? Oh shit. Ostrož pomiedzi. Imbecil. Technicky na zbranie. Taký sa pobraníš. Toto je... Easy peasy. Katana. No ja si budem vyletím hore. Nech ho buď. Iron Man. Ja ti poviem, čo toto je. Vieš, čo toto je? Počkaj. Ideme. To sú... No, tam.
si na obrazovku. Čo? Na obrazovku. Dobre. To chceš. Ty ma zabiješ? Preveď ho. Áno. To sa pokúšam. Máš ísť späť. Choď späť. Áno. Idem. Ideme späť. Ideme. No máme späť. Ok. Ale tam ukazuje, že pôjdem tam. Čo to tam je? Neviem, ale dobre si ho rachol, niečo. A ja ho asi odtlačím, prečo? Teraz ne? To môžem mať väčší rozdach. Ideme na to! Nerachaj. Som otrapal hento. No vidíš, tak to máš si robiť. Ale ja ti poviem, čo toto je. Počkaj. Iron Man. Tak ideme ešte raz. Tak ideme. Sorry, ja som myslel. Čo je Ctrl Shift? Čo robí? Počkaj. No, nič netlačaj. Ideme na to. Ideme znova. Ani s týmto nehýb, ani s týmto, vieš. Dobre. Si ho nechaj rovno, ne? Skvelé, teší ma. Daj si to domů. Domů. A teba si berem domů. Počkaj, berem si to. Takhle, berem si to domů. Počkaj, tebe si to berem domů. Bereme domů. Bereme vás všetkých domů. Jen to chodá. Znovu zapasit! To je z toho letadla. Z toho vrtulníku, či čo to je, jak vidíš. Aha, teší ma. Bereme si z domu. Bereme si domů, ľudí. Ejo! Teraz ho naberem. Choď. Idem, ani. Počkaj. No, vyřadí. A choď. Naberem. Chceš, tak môžeme naspäť. Už vidíš k nemu. Dozadu. Skvěle, teší ma. Dovidíme. No. Pojďme. Ne, najprv se rozbehneme. Rozběh. A utěkáme. Čo? Attack is weak spot now. Slyší ma. Happy Wheel trička. Koupíme si Happy Wheel trička. To už bych rozběhnutý takto. Iron Man. Dobre, jednu bez toho som dal preč, ale už dá jednu preč. Potom ma pustí. Ak sa dá jeden nedostanete. Ideme, Iron Man útok! Iron Banty. Iron Man útok. Dobre, ja som nič nespravil, idem naspäť. A ideme, Ale musí byť voľný pôvod. Ešte nie. No a pozná. No ja si neviem. Iron Man! Takže my ideme nejakú takúto. Poď? Počkaj. Ja idem prv. Neviem, čo sa pustiť, áno. Čo sa pustiť. Letko mňaž. Môžem sa držať. Vypili tam hore nohami. Že mesia svek. To ešte ani raz netrafilo. Aj toto! On ťa kryl, neboj. Nepompa, motherfucker! Ty si vedela? What? To vyhral! Áno, dajme tomu, že si to vyhral, lebo bol oficiálny, ale neviem, prečo to nezapočítalo, takže si vyhral. Dobre. Si vyhral! Tak
Takže, ak sa vám toto video páčilo, dajte like, prípadne odber. Ak ne, choďte do riti, ale ne, komentujte. Učím sa s vami. Čaute. Rozlusa. Čau.